Nazdar ľudia, moje meno je Matej a vítam vás pri mojom ďalšom videu Clash of Clans. V tejto hre ide o to, že tapáte dedinu a potom klanovou vojnujete. A to nie len klanovo. Nie, nejdeme si to je jedno. Tak toto je moja dedina. No, nemáme na to. No, na toto máme, nejdem. Tam si vyrobiť vojakov. Samých kopríkov. Ak pôjde. Jeden elixír. Tak, počkáme. Mám si upgrade na jeden deň? Asi nie. Ono dva. Ale nemám asi nič. Keď budem mať 125 000, no tak si môžem. Nemám tu nič vyzdrúpať. Nemám. Idem sa do šoku, že čo nemám. No nič. Nič. To je jedno. Ešte otočím. A to je najlepšie. Minút, kým to nám dorobí všetko. Čiže skôr peniaze, prepáčte, že to ja more idem poprieť. Ja vidím na 250, ježiš, no tak to môžeme. Upgrade, no. Ako 4095. Takto vypadá moja dedinka. Mám takúto armádu zatiaľ. Iba toto. V ďalšom videu budeme mať hneď od začiatku armádu. To nemáme. Chceme si toto vylepšiť. Máme okolo 200 diamantov, ale nebudeme dávať. Urýchlenie. Šetríme si na ďalšieho pilotera. Lebo máme iba dvoch. Za moja dedina. Za 5 hodín máme to hotové. Je tak nejak. 4 pohonov máme, potrebujeme 199. Pozrieme vám najlepší hráčov na Slovensku. Až sa nám to načítal.
nenačíta. Dostáva mi Wi-Fi. No, tieto mikrofóny, internet. To bolo z tohoto videa asi všetko. No a už idem tam nič. Kamíliu ukážeme. A to je jeho dedina. Takýchto má vojačikov fajný. Mágov a mágyňa. Toto má na level 13. Toto na level 8. Level 8. Toto má na level 6. To je ináč moc drahé. Slot na level 11. Zase mi krachol internet. Že ak sa to nenapravím, tak to bude z toho videa asi všetko. Asi tak dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, hoďte like, dislike nedávajte. Do komentov mi napíšte, čo natáčať. A čaute.